Ja som v podstate aj tréner realitných maklérov, pretože v tejto branži je absolútne kľúčové vedieť, ako byť pridanou hodnotou a reálne tou pridanou hodnotou pre klienta zákazníka byť. Pretože učím maklérov nielen ako predávať nehnuteľnosti, ako predať samého seba. Moja teória je, že ak v prvom rade nevieš ani predať samého seba, ako chceš potom predávať klientovi jeho celoživotné úspory, ako chceš predávať tú jeho nehnuteľnosť. A ešte druhá vec, ako chceš teda dosiahnuť, že z toho predaja získaš pre klienta väčší zisk a že zmaximalizuješ ten predaj. Čiže môj dennodenný chlebíček je, venujem sa realitným maklérom, pomáham im obchodovať, učím ich predajné techniky, obchodné techniky, učím ich kreatíve, ako vytvárať hodnotu, ako odprezentovať nehnuteľnosť v tom najlepšom svetle, ako pracovať s kupujúcimi, aby tí kupujúci videli tú hodnotu tej nehnuteľnosti a boli ochotní za ňu zaplatiť, pretože buď predávaš cenou, alebo predávaš hodnotou. A v dnešnej branži to nebolo nikdy podstatnejšie, ako je to práve teraz, pretože aj konkurencia je veľká a ty, ak chceš uspieť, musíš patriť jednoznačne k tým najlepším a robiť veci najlepšie ako môžeš. Čiže je to proces, ktorý sa neustále vyvíja, treba na tom makať a treba sa posúvať ďalej. Pre viac takýchto typov ma nezabudni sledovať.